This is a customer announcement with Rosaline Docherty. Please go to platform 6. That's Rosaline Docherty. Please go to platform number 6. Sme na Glasgowskej Central Station momentálne. Kristián, Tomáš a ja. Nástupišťa vychádzajú, vlaky vychádzajú z nástupišť týmto smerom na juh. Takže teraz sa pozeráme na juh. Je tu na tomto podlaží nejakých 15 až 15 a dole na úrovni o jedno podlažie nižšie sú ešte dve ďalšie nástupišťa. Slepá stanica. Tu je pohľad na sever, čiže tam tým smerom niekde je tá Union Street Station. Takáto konštrukcia strechy, biele trámy kovové, strašne špinavé. Nepraktickú farbu vybrali. OK. Tak, s pohľadom na niekoľko rôznych súprav sa s vami lúčim. Ozveme sa neskôr.